Poď sem, Dominik, pozri, mám nápad. Zdravej. Ona otvorila. Zdravej, rýchlo, volaj Víťa. On je tam, okej. Nie, tu. Poď, rýchlo. Je tam niečo, už to kliknú. A z jednotky, čo keby sme z jednotky niekomu zaklopali? Chceš to risknúť? Aha, ale teraz to riskneš ty. Nie. Dobre, poďme Ja hore. nechcem. Dobre. Jaj? Poď. Karta. Toto. Rýchlo. Dobre, a zaklopajme ju zase. A modlíme sa, nech tam nikto nebude stať. Lebo ak áno. Už sme tu. Zdravej.